takýchto priestoroch hudobnú produkciu robili, ale všetci nám to zakazovali, že to nie je dobre. No a teraz zrazu máme akúsi možnosť pozrieť sa na pekné obrázky, podebatovať si, je to čosi také susedské, také blízke. A myslím, že by bolo dobré, kebyže takéto niečo sa skutočne stane tradíciou, kde teda si môžete uctiť, pozrieť, prezentovať svoju tvorbu ako svojim najbližším susedom, známym, rodine a tak ďalej. Takže čo povedať na záver? Je to skutočne veľmi pekná, zaujímavá výstavka. Je to z tvorby nášho priateľa Janka Benku. Nie je to všetko, sú tu aj staršie obrázky, neviem, ako celkom vyzerá moja najnovšia tvorba. Povedz. Nepovedeš to? Ale sú tu najnovšia. Tento rok dva obrazy vznikli. Tam Minárky som tak namaloval a namaloval som aj Silnišice tam za Silnišice. Však nebol ani čas, lebo bolo škáreno, ale do prírody nechodíš, ani na bežky už nechodíš. Ale chodím, tak to je samozrejme. Bicykel a bežky, to je možné. Takže vidíte tu na to posledné, lepšie povedané, to, čo je skutočne možné prezentovať, pretože čo podpísal, čo redigoval a tak ďalej, to je niekde prachom v trudniciach zapadnuté, že? Ale tuto vidíme jeho ako osobnosť, ako človeka určitým spôsobom orientovaného a vlastne je to výsledok jeho práce a za to môžeme, že nás obohacuje týmto svojim dielom, za to môžeme poďakovať. Thank you.